Deti, rozprávka už letí. Rýchlo do kúpeľne umyť zuby. Rýchlejšie, aby sme stihli rozprávku. Deti, počkám vás hore, ponáhľajte sa. Už tam budeme. Šup do postele a začíname novú rozprávku. Kde bolo, tam bolo. Tatík. Áno, Julinka, čo si prosíš? Čo robíš so stoličkami? Ale opravujem. Trošku sa pokazili, tak sa ich snažím opraviť. Čo bežíš po schodoch tak rýchlo? Čo by si potrebovala, Julinka? Videla som plagát o ľadovom kráľovstve. Áno, Julinka, a kde si taký plagát videla? To znamená, že keď si videla plagát, tak tu v meste niekde musí asi byť nejaké predstavenie. Čo si myslíš? Na strome je. Na strome si ho videla? No tak to, aby sme sa išli spolu pozrieť. Rodinka prichádza do divadla. Deti, poďte, ideme si kúpiť lístky. Dobrý deň, radi by sme si kúpili lístky do divadla na predstavenie Ľadové kráľovstvo. Poprosíme si 2 detské a 2 dospelé. A niečo na občerstvenie, detičkám asi nejaký čajík by bol dobrý. Ďakujeme. No poďme, deti, rýchlo si posadať. Sú za nami ďalší ľudia, to bude asi dobré predstavenie. Julinka, dobre si videla plagát na strome, ešte, že sme sem prišli. Vítam vás v našom divadle. Tešte sa na predstavenie Ľadové kráľovstvo. Tatík, pozri sa, veď to je ten plagát Ľadové kráľovstvo. Áno, Julinka, už sa teším a teraz už tiško predstavenie sa asi začne. Tatík, maminka, pozri, veď to je Elza a Anna. Jaké krásne vežičky. Maminka, tatík, veď sú tam aj diamanty. Ale kde je tá najvyššia väža? No asi ešte len príde, uvidíme, Julinka. Počkáme, možno sa objaví. Aha, už tam je. A čo môže byť z druhej strany? Počkaj, Julinka, možno sa divadielko otočí. Áno, otočilo sa. A pozri, Julinka, veď tam je asi aj klavír. Wow, je to klavír. A to čo je na druhej strane? Posteľ. Áno, je tam krásna ružová posteľ. A na tou posteľou majú krásny obraz s loďkou. No to je nádherné predstavenie. A pozri, Julinka, na tie koberce, aké sú pestré, farebné, nádhera. Ale kde je Olaf? Olaf asi ešte len príde. Čítal som v programe, že mu budú blahoželať k narodeninám. Narodeninám? Čože? No, chvíľu počkáme a určite príde. Pozri, aj Anna a Elza ho už vyhliadajú, kde je. Pozrite, objavila sa torta. Áno, Julinka, máš pravdu. Asi za chvíľku príde oslávenec. Aha, už je tu. Prišiel Olaf a teraz mu budú všetci gratulovať k narodeninám. Ohoho, ahojte kamaráti. Teraz som prišiel na sánkach až sem do Ľadového kráľovstva. Čaká ma tu, pozerá, moja obľúbená torta s čerešničkami. No to ste ma prekvapili. Bolo by asi dobré Olafovi zagratulovať a zaspievať mu nejakú peknú narodeninovú pesničku. Čo povieš, Julinka? Áno. Tak poďme na to. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Olaf, veľa šťastia, zdravia. Všetko najlepšie, Olaf, uži si oslavu. Ďakujem všetkým vám. Idem odkrojiť tortu pre všetkých,
ktorí ste mi prišli zagratulovať. Veľmi pekne ďakujem. No poďte, na kus torty, nech sa páči. Ďakujeme, Olaf. Tatík, maminka, to bolo najkrajšie predstavenie. To sme veľmi radi, že sa vám to páčilo, deti. Tak a už bude koniec rozprávky a pôjdeme domov. Ahoj Olaf, ahoj Elza, ahoj Anna, ahojte. Ahoj.